Dobrý podvečer, vážení internetoví diváci. Vítame vás na ďalšom zasadnutí priamej nahrávke z občianskeho výboru Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv. Iste ste si všimli, že sú to nové priestory. V minulej relácie sme spomínali, že priestory informačnej kancelárie Rady Európy sa zatvorili. Vláda, žiaľ Bohu, neprispela na prevádzku tejto kancelárie a tým pádom sme aj my stratili miestnosť knižnice, kde sme sa už 3 roky stretávali. Avizovali sme vám, že prídeme do Karlovej Vsi a skúsime v Karlovej Vsi rozbehnúť také diskusné fórum s občanmi. A toto je prvá relácia, prvá priama nahrávka, tak vás srdečne ešte raz vítam. Takže naša téma, čo sme si dali, je občiansky boj proti chudobe. A hlavne vyzvali sme ľudí, aby prišli sa porozprávať o svojom strachu zo straty zamestnania, o svojom strachu, že nevedia splácať svoje dlhy, že majú obavy z exekúcií a na strane druhej stoja ľudské práva, ktoré by mali zabezpečovať každému dôstojný život aj v zmysle ústavy, aj v zmysle dohovoru o ľudských práv. Takže túto tému nevynecháme, ale ja by som začal, tak ako sme hovorili o tom programe, že prvá téma bude Nový rok. My sme sa vidíme sa druhýkrát už v tomto roku, ale sme sa nerozprávali o takých víziách, čo nám odkázal pán prezident, pani premiérka, niektorí politici. Druhá taká téma, čo nového na internete, ako sa vyvíja situácia so Zojkou. Ďalej si porozprávame o zrušení informačnej kancelárie Rady Európy a na samý záver, čo je to tajný dohľad nad občanmi versus stĺp hanby. No, takže ja otváram diskusiu na prvú tému, že aký bol ten starý rok a čo by sme chceli od nového roku. Ešte dovolte, aby som predstavil našich nových hostí. Po Miškovej strane je to pán Michal. A po mojej strane je to druhá Daniela, lebo tu je Daniela, ktorú poznáte, a toto je pani poslankyňa z Karlovej Vsi, čo sme veľmi radi, že prišla medzi nás. No, takže aký bol ten nový rok? No, ja to len ako zahrievacie kolo uvediem, že čítal som od pána prezidenta, mal veľký prejav, že čo by si želal v tomto roku, tak mňa samozrejme nemôžeme hovoriť o všetkom, lebo by sme potrebovali 2 hodiny. A dnešnú reláciu máme stanovenú na 35 minút, takže bude veľmi krátka. Mňa len zaujalo korupcia. O korupcii sa teraz strašne rozpráva, pán prezident venoval tomu niekoľko vied s tým, že by si želal, aby sa stav korupcie vylepšil, pretože to narúša jednak imidž zvonka a jednak aj občania sú nespokojní, lebo si nevážia ten štát, tak ako napríklad Rakúšania, ktorí si vážia Rakúsko, pretože tam ten štát sa stará o nich, tam tú korupciu štát ustráži, ona je všade, ale záleží na tých štátnych orgánov, aby nepodľahli tým emóciám korupcie, aby pinkli, proste išli po veciach. Pani Iveta Radičová ako predsednička našej vlády tiež mala taký zaujímavý novoročný prejav, tiež sa zamerala na tú korupciu a ona má takú víziu, že chce zaviesť nový zákon. Zodpovednosť za škodu spôsobenú korupciou chce zosobniť, že môže sa tým zákonom siahnuť až na majetok, čo doteraz nebolo možné. Tak sa mi zdá tiež, že to není zlý nápad. No a pán predseda parlamentu, tak pán Sulík, ten má tiež takú víziu, že tiež sa treba s tou korupciou popasovať zmenou zákonných noriem, ktoré by nedovolovali určitým funkcionárom, aby mali okrem iného napríklad zmluvy o tichom spoločenstve. Vieme, že zmluvy o tichom spoločenstve je nástroj, ktorý sa strašne zneužíva. My máme podozrenie, že určití sudcovia, sudky nemajú zmluvy o tichom spoločenstve s bankami, s dražobnými spoločnosťami a potom tie spory rozhodujú v ich prospech a nie v prospech
poškodeného občana. Miško, hlásil si sa, čo ťa prvé napadlo, potom Daniela? No ja si myslím, že v súvislosti s výrokmi všetkých týchto popredných vládnych predstaviteľov a ostatných týchto vysokých ľudí by som len povedal to, že si myslím, že sú to len, ja si teda aspoň z môjho pohľadu myslím, že sa vyjavia len ako prázdne reči a že uvidíme aj na vlastné oči, že platí príslovie skutek utek. Ja si myslím, že v súvislosti s tým návrhom zákona pani predsedničky vlády Ivety Radičovej, že by tento zákon zavádzal niečo nového, čo tu predtým nebolo, a to osobná zodpovednosť pri nesprávnom úradnom postupe, tak by som chcel poukázať len na to, že to nie je nič nové a že v zákone 514/2003 o náhrade škody pri výkone verejnej moci toto už existuje a myslím si, že samotný aj ten paragraf v tom už starom zákone je niečo podobného, ako keby takú metaforu použijem, ako keby nejaký zákon v stredoveku povolil postihnuteľnosť kráľa a pritom všetci sudcovia, ktorí by riešili tieto sťažnosti poddaných voči kráľovi, by boli menovaní kráľom, čiže je to niečo podobného, že sudcovia sú jednoducho de facto zamestnanci štátu a keď existujú žaloby proti štátu o zodpovednosti škodu, ktorú spôsobil štát a rozhodujú o týchto žalobách zamestnanci štátu, tak si myslím, že to nemá žiadny zmysel. No a k tomu novému roku by som len vyjadril znepokojenie a aby som len vyjadril zlú predtuchu, že nemyslím si, že by sa v tomto roku malo niečo zlepšiť. Myslím si, že sa to bude len zhoršovať, pretože vyrábanie bezdomovcov sa nezastavilo a stále narastajú počty tých, ktorí sa prepadli do bezdomovstva a títo ľudia boli úplne normálni, pracovití, čestní ľudia. Väčšina z nich aj pracovala, mala zamestnanie, ale nemohli sa jednoducho uživiť zo svojich miest a nevidím to rúžovo s tým novým rokom. Čiže želáš si, aby proste tých bezdomovcov bolo menej, to si želáme aj my. No ja a my sme na minulej relácii už hovorili o tomto veľmi podrobne. Miško nám tu vypočítal, že koľko bezdomovcov vznikne, že 13 000 bezdomovcov každý rok vznikne v Bratislave, sa prepadne, nakoľko tie dražobné spoločnosti je ich 10 a každá vykazuje 3000 dražieb, čiže je to strašné číslo. No ten systém žiaľ Bohu takto funguje. No Daniela sa hlásila? Ja by som si želal nie, aby sa znížil počet tých bezdomovcov, ale aby sa zrušila zastupiteľská demokracia a vyhlásila priama demokracia. To je náš cieľ. To je to, čo si želám. Dobre, to by bolo fajn, no len neviem, či sú ľudia na to ešte pripravení. Teda už pripravení. Daniela? Ja by som sa chcela vyjadriť k tej otázke ohľadom nového nápadu pani premiérky vylepšiť ten zákon 514 o zodpovednosti za škodu pri výkone verejnej moci. Chcem sa vyjadriť asi tak, a toto sa týka aj korupcie a vôbec stavu spoločnosti, pretože po tej materiálnej stránke je, ako všetci vieme a všetkým nám je jasné, je život v našej Slovenskej republike veľmi ťažký pre občanov. Je ťažký z hľadiska nízkej minimálnej mzdy, z hľadiska nedostatku pracovných miest a na druhej strane po tej stránke duchovnej je nám všetkým tiež jasné, že stav našej spoločnosti z hľadiska spravodlivosti je tiež na veľmi nízkej úrovni. Že ten právny štát je v nedohľadne a kroky, ktoré robia naši zástupcovia, sú veľmi minimálne a veľmi slabé.
ja som pomerne optimistický človek a viac menej som idealistický človek a preto stále tvrdím, že všetko bude dobré. No, úsmev treba. Áno, že všetko bude dobré, ale zase na druhej strane je potrebné sa postaviť obomi nohami na pevnú zem a povedať pravdu, pretože pravda nás oslobodzuje a tá pravda je veľmi smutná. Na jednej strane stále sa pridržiavam toho, čo ho tvrdí Miško, že všetko je v systéme, že vlastne systém vytvára náš život a naše postoje a naše myslenie, ale teraz budem oponovať, pretože vzhľadom k tomu, že pracujem v Rakúsku, tak mám veľmi smutnú skúsenosť, ktorá mi ma tlačí do takého rezultátu, že na jednej strane síce všetko je v systéme, ale zároveň je všetko v ľuďoch. Pretože my zatiaľ s našou mentalitou slovanskou mám takú skúsenosť, že nám veľmi chýba, tá disciplína nemecká a že prevažuje, áno, a že prevažuje v našom myslení, ktoré naznačuje potom naše konanie, prevažuje emocionalita. Konáme a myslíme veľmi emocionálne, neracionálne. A táto doba sa prejavuje v takých emóciách, že poviem to veľmi vulgárne, všetci sa chceme nažrať. Nemyslíme na to, čo bude ďalej. Je to doba žrati, ako by som to vyslovil, doba žrúcka doba. Žranice, áno. Žranice privalové. Je to vulgárne povedané, no. Ale je to tak, žiaľ Bohu. Naše emócie prevažujú v našom myslení emócie nažrať sa. Musím to povedať veľmi vulgárne, no. Veľmi vulgárne som to povedala, ale musím to takto povedať, pretože môžeme vymýšľať nové zákony máme, môžeme vymýšľať zákony, koľko chceme, podstata je aj tak stále v tom, že sa nedodržujú ani tie zákony, ktoré sú. Nedodržujú ich občania, nedodržujú ich úrady a ten zákon o zodpovednosti za škodu je na figu, pretože nič nevyrieši, pretože sudca nikdy alebo v 99% nikdy nerozhodne v prospech občana proti odporcovi, ktorým je štát. To je absolútne logické. Ten sudca je platený od štátu, toto sme už rozoberali raz a nebude rozhodovať predsa. To sa musí zabezpečiť tak, malo by sa podľa môjho názoru, že je potrebné zaviesť občiansku porotu. V tomto prípade pri zákone vtedy to bude spravodlivé. Nemôže byť nezávislosť zachovaná tam, kde je závislý sudca od štátu. To nemôže byť nezávislý ten sudca. On proste nebude nezávislý. To je absolútne logické, pretože sme všetci ľudia. A nie sme ani počítače, ani stroje, ani... Proste myslíme, a ešte navyše s našou mentalitou slovanskou, že myslíme emocionálne, každý počíta s tým, že ja sa musím zabezpečiť, na mňa tlačia, ja nemôžem rozhodnúť proti vôli môjho nadriadeného a tak ďalej. Proste s tými emóciami, ktoré nás ovládajú, sa toto nevyrieši a toto by mala pani premiérka vedieť, keďže je dostatočne vzdelaná. A keď to nevie, tak má dosť poradcov. Toto k tomu. A ešte, ak dovolíte, alebo potom teda, neskôr v ďalšom vstupe, ak mi dáte slovo? Dáme ti slovo, samozrejme. Počkaj, moment, Miško, aj druhým dáme slovo. Ja to len skúsim tak troška priklincovať, že to, čo sa tu povedalo, že skutočne som sa nad tým zamyslel a my sme si včera pozreli ten film Zrada o tej Mnichovskej dohode a toto všetko. A mám taký pocit, že fakt Slovania sú
trošička emocionálny a tá korupcia, ten systém korupcie, to je vecou emócií. Lebo predsa aj Nemci a Germáni sú takí Punktlicht a tam není až tá korupcia tak rozvinutá, jak na Slovensku by som povedal. A je to v tom, že aj podľa našej skúsenosti v tom Švajčiarsku, že úradníci by mali presne mať ohraničené mantinely a mali by sa starať len presne, čo im dovoluje zákon. Odtiaľ potiaľ. To je švajčiarsky úradník, švajčiarsky sudca, švajčiarsky politik. Slovenský úradník, slovenský sudca, slovenský politik nechce tú hranicu odtiaľ potiaľ, ale on potrebuje tú hranicu prekročiť. Či tú spodnú, alebo tú vrchnú, pretože potrebuje si naplniť svoje emocionálne túžby, lebo ten úplatok, ktorý zobere, povedzme, sudca a tým, že zle rozhodne, on vôbec, my to vidíme na tých pojednávaniach, on vôbec nevníma, ako ublíži tej rodine, povedzme, tomu poškodenému. On len vníma, že už idú peniaze a proste rozhodne tak nenormálnym spôsobom, hrubo proti zákonu, že s tým sa veľmi ťažko dá pohnúť. Takže ja budem rád, keď ten nový rok bude lepší v tomto. A keby mal niekto k tomuto, tak ešte, Miško, ale len krátko, lebo čas beží a poďme ešte na ďalšie otázky. Krátko. No, ja neviem, ako to vymyslíte, ale ja teda určite súcit nepovažujem ako rozumovú vlastnosť, ale ako emocionálnu. Ja si myslím, že je to práve naopak, že príliš myslíme na seba a egoizmus nie je emócia, egoizmus je púd seba záchovy. To je rozumové, egoizmus je rozum, dobre, no. Ja by som to takto nerozoberal, že či je to vecou rasových predispozícií a myslím si, že naozaj nemá zmysel sa zamýšľať nad tým, že či to nie je preto, že sme Slovania, alebo že Nemci to majú lepšie a že Nemci to majú lepšie kvôli tomu, že oni sú iná rasa, no. Určite som to tak nemyslela, prepáč, že ti skáčem do reči, ja som to tak nemyslela. Vôbec som to nemyslela na báze národnej, alebo hovorila som o mentalite, ale nehádam sa. Ja len to chcem domyslieť, áno, ja som myslela na to, že je tam rozvinutá demokracia, vieš, to je tradíciou. A celkom... A to je problém toho, že sú toto je debata, ktorú by sme museli rozvíjať, jasné. Ja som to zhrnula veľmi do takého, zjednodušila som to. A nerozoberajme to, lebo to... Ty si povedala, že je to tým, že sme Slovania. Povedala som, no. No, a že Nemci to majú lepšie, pretože sú Germáni. Áno, lebo sú Punktlicht, no, dobre. Tak to si ja nemyslím. Dobre, tak teraz skúsme dať slovo starším a novým. Michal, čo si vymyslíte o tejto problematike? Držme sa toho, že korupcia, nový rok, spravodlivosť, Slováci a inde, ako to funguje. No asi tak, aby som to usmernil. Aký je váš názor? Nech sa páči. Ja do tohoto nového roku vstupujeme tak, ako do toho starého. Bolo tu veľa podnetov povedaných, na ktoré teraz by som chcel odpovedať, ja som si nerobil zápisky. Takže len tak, že keď začneme od toho konca, že Slovania. Slovania sú nie sobci, sú to dobrí ľudia vesmes, ale ako náhle príde ku koritu, tak sa bijú. Žiaľ, mám zlé skúsenosti aj so súdnictvom, aj s korupciou. Som aj na to doplatil. No žiaľ my ľudia, takí tí pospolití, ktorí sú teda na tej spodnej časti života, tak tí nemôžu pohnúť s ničím. Lebo sú zakriknutí a bezradní. Ako ste hovorili, sudcovia, korupcia a tak ďalej. Kam sa človek môže obrátiť? Nemá kam. Pani predsedníčka vlády síce hovorí pekne, je to fajn, že je tam žena, konečne, že teda nejaká tá
iný duch tam do toho vošiel, ale aj ona má len určité medze. Má tam okolo seba ľudí, ktorí toto nechcú. Sudcovia a iní ľudia, aj politici, prečo nechcú to, že aby nemali imunitu? Prečo? Berú naše peniaze. Tak teda, a ľudia nemôžu s tým pohnúť. No takže Slováci sú zahladení do seba. To je vidieť aj na tom medzinárodnom styku. Je to jednak s Maďarmi, jednak je to už s Európskou úniou. Takže ja si myslím, že s týmto budeme ťažko bojovať, dlhé roky. Ja som rodák v Bratislavy. Ja som tu zažil poriadok, zažil som tu Nemcov, Židov, Maďarov, Slovákov a možno, že aj iné národnosti tu boli za mojich detských rokov. Nikto tu nemal problémy. Teraz, pozrime sa... Ktoré obdobie považujete za najhoršie? Súčasnosť alebo niektoré obdobie v minulosti? No, pozrite sa, to je dosť ťažko povedať, pretože ja ako decko som vnímal niečo iného a ako dospelý vnímam zase niečo iného. To znamená, že v detstve nemal som problémy s financiami. To ma živila mamička. Teraz som sa živil teda ako z vlastných rúk. No a nemôžem povedať, že za to nadávame na socializmus. Socializmus mal určitý poriadok, i keď bolo tam veľa nedostatkov. Ale my sme čo urobili po 89. roku? Rozpredali sme, čo sa dalo. Firmy, pozrite sa na pán Slota, keď budem konkrétny, rozpráva o tom, že teda my sme na Slovensku, tak na Slovensku pomaličky po slovensky. Dobre, ja som to zažil ešte v 45. roku, toto heslo. A pozrime sa na tie obchody, ktoré sú, všetko cudzie názvy. Každý sa hanbí za to, že niečo robí. Robotník sa nehanbí za to, že teda robí svoju robotu. Ale už firma, pre ktorú robí, je to Strabag, je to, ja neviem, Baumax a ja neviem, Tesco. Takže to sú také, že Tesco, no tak je to veľká firma, no tak je to Tesco. Ale normálne pracoviská, ako je, čo ja inštalatér, alebo ja neviem čo, nemá tam napísané, že Fero Kováč, alebo ja neviem jak, ale má tam nejaký vymyslený názov, aby vynikal. Tak kam to spejeme? Však musíme sa teda troška zobudiť a musíme hľadiť nie len do seba, ale aj okolo seba. Ďakujem veľmi pekne za taký vyčerpávajúci diskusný príspevok. Ja ako moderátor tejto relácie alebo tohto zasadania by som vás chcel poprosiť o stručnejšie nejaké takéto diskusné príspevky. Je to veľmi ťažké, no, lebo každý by chcel zo srdca povedať čo najviac a je to veľmi zložité. Ale ja využijem príležitosť, že tu máme pani Čahojovú, ktorá kandidovala za starostku a čítal som jej knižku, ktorá bola nádherná a zaoberá sa, by som povedal, tým trvalo udržateľným rozvojom, tou určitou oblasťou, lebo my sa tiež zaoberáme v rámci programu Rady Európy Výchova k demokratickému občianstvu. Naši sympatizanti vedia, že trvalo udržateľný rozvoj má 3 sféry, že tá prvá je ekonomická, environmentálna a sociálna. No, pani Daniela, ako si myslíte, že poďme úplne na konkrétnu vec, sme v Karlovej Vsi, ja som si čítal vašu knižočku, bola nádherná, proste budúcnosť, výstavba, ľudia, spojiť príroda s domovom a proste okolie. Je podstatné to životné prostredie podľa vás na emócie človeka, na to, aby sme boli lepší? V
V prvom rade ďakujem vám za pozvanie, že ste ma sa medzi vás pozvali. Že som mala tú česť prísť do vášho diskusného krúžku. Ďakujeme. Som rada, že zaujímajú vás aj moje názory. Vaša otázka je strašne široká. No. Ja len aby som upresnila, my sme sa stretli skupina ľudí, ktorí majú približne podobné, nezošnurované názory nejakou ideológiou alebo nejakými pravidlami, ako fungujeme, ale ľudia, ktorí sú si sympatickí tým, že majú podobné názory na riešenie niektorých problémov a podobné spôsoby, ako ich riešiť. Myslím si, že nový rok bude ťažší. Každý rok vyzerá to tak, že je ťažší ako ten predtým, lebo svet sa strašne rýchlo mení. Ľudia sú stále vo svojej podstate podľa mňa rovnakí, ale svet sa mení takým závratným tempom, že sa mu, a my ho meníme takým závratným tempom, že sa mu nestíhame prispôsobiť. Myslím si, že život v dnešnej spoločnosti je dosť neľudský. Je ťažký pre mladých, je ťažký život dnešnej spoločnosti pre strednú generáciu, je ťažký pre staršiu generáciu. Jednoducho vytvorili sme taký spoločenský, alebo život, takú spoločnosť, ktorá je ku svojim deťom alebo ku svojim členom neľudská. Napríklad jeden z takých atribútov je tá rýchlosť, ako uplynie čas. Všetko ide strašne rýchlo. Rodičia sa nestíhajú venovať výchove svojich detí, manželia sa nestíhajú venovať navzájom sebe, rodičia sa nestíhajú venovať svojim deťom, deti sa nestíhajú venovať svojim rodičom, rozbila sa rodina, alebo je na pokraji zrútenia rodina ako fakt najosvedčenejšia a podľa mňa stále základná jednotka akejkoľvek spoločnosti, alebo akejkoľvek stability, alebo akejkoľvek ekonomiky. Lebo tam, kde nebude rodina, tam nemôže fungovať ani ekonomika. Kde budú samostatní, ekonomicky nezávislí jedinci, ktorí síce momentálne budú niečo produkovať, ale trebárs aj tá demografická krivka nám ukazuje, že to asi nie je ten správny model, tak jednoducho taká spoločnosť musí mať problémy. Spoločnosť je neľudská aj tým, že zvýrazňuje sa všade, kam sa človek pozrie, faktor, tak ako ste pani Daniela povedala, že nenasytnosti. Potrebujeme nasýtiť a čo najväčšej miere a čo najrozmanitejšie svoje potreby aktuálne. Ale ako si sa zahráva do úzadia, vyhovuje to všelijakým komerčným a výrobným spoločnostiam a spoločnostiam, ktoré potrebujú získa, ja neviem, spoločnostiam globálnym, ktoré ovládajú svetovú ekonomiku, ale pre budúcnosť ľudstva to znamená skázu. Preto, lebo ani človek, ani príroda takémuto enormnému tlaku nemôžu odolávať na takémuto systému hodnôt. Vidíme to na svojom životnom prostredí, vidíme to každodenne, ako to devastuje ľudské charaktery napríklad. Ale asi to zabieham strašne do podrobností. Myslím si, že ten rok nový bude horší, ako bol ten starý, bude ťažší pre nás, ako bol ten starý, ale pokiaľ bude aspoň zo pár ľudí, ktorí to budú musieť úprimne a budú sa snažiť, aby to tak nebolo, tak ešte stále sa dá niečo zmeniť. Nemusí to byť nezvratné. Len toľko. Ďakujem veľmi pekne. No bolo to veľmi zaujímavé, že životné prostredie veľmi ovplyvňuje aj myseľ človeka, pretože v akom prostredí žijeme, tak sa aj formujeme. Je to vplyv aj na detstvo. Človek v každom svojom veku v živote potrebuje mať určité výhody, určité veci k dispozícii a to životné prostredie podľa mňa vplýva na človeka. No. Ja to len spomínam v tom zmysle, že mne sa nepáči jedno, že sa strašne zahusťujú tieto sídliská. Ľudia sa na to sťažujú a neustále sa zahusťujú. A sú tu kritické poznámky k tomu a máme určitý spôsob riadenia, ktorý sa volá zastupiteľská demokracia. A nejak zo spodu sa nedostávajú tie podnety hore a stále sa zahusťujú tie sídliska a stále sa ľudia sťažujú. A dokonca tu bol jeden taký príklad, že
že jeden pán vyslovil, že má obavy, že sa jedno ráno zobudí a zo susedného paneláku si so susedom podá ruky, že už to bude tak tesné. Čiže to životné prostredie si myslím, že tiež je určitým spôsobom veľmi dôležité, aby tá architektúra a išlo to s určitým krokom a proste s tým vývojom a s tou rýchlosťou. Takže ja som dostal signál od Miška, že už nám čas uplynul. My máme, aby aj internetoví diváci vedeli, lebo u mňa je to, že pravda je nadovšetko. Aj keď je pravda nepríjemná, treba ju povedať. My máme tento priestor za 20 € na hodinu, máme ho zaistený na 1 hodinu, lebo v Rade Európy sme ho dostávali zadarmo, pretože sme riešili výzvu Rady Európy výchova k demokratickému občianstvu. V Karlovej si to nemáme zadarmo, musíme si to platiť. Takže na prvý krát si myslím, že by sme to mohli aj uzavrieť. Každý by mohol, ak chce, tak povedať nejaký taký vinč v tomto roku, že čo by si želal, tak veľmi 2 vetami nejakými. Tak ja by som začal tým, že ja osobne by som si želal, aby sme sa viacej venovali ľudským právam a aby sme dávali tomu väčší dôraz, pretože to je môj názor, že ak si budeme rešpektovať vzájomne ľudské práva, tak vlastne postúpime o krok ďalej. Miško? By som si želal, aby sa zrušila zastupiteľská demokracia, ktorá je veľmi nedokonalá a sama prax nám dokázala, že sa z nej vykluje len prefíkaná totalita, aby bola nastolená priama demokracia. Pán Michal? No, to všetko ide od ľudí. To znamená, že aby sa ľudia zobudili a pozerali sa okolo seba, že čo sa deje, a teda aj konali potom podľa toho, ale v prospech ľudstva. No, pani Danka alebo pani poslankyňa, v krátkosti vaše želanie. Ja by som si želala, aby ľudia boli trošičku menej egoistickí a aby sa trošku mali radšej, ako sa majú, a všetko by išlo trošku ľahšie. Keby sme si trošku tolerovali to, aký sme, a trošku si niečo vedeli odpustiť. Daniela? Ja by som si želala, aby sa konečne naplnila podstata verejnoprávnej televízie a verejnoprávneho rozhlasu. Pretože si myslím, že v tom tkvie riešenie tak trošku stavu v našej spoločnosti. Nakoľko si myslím, že bez výchovy sa nepohneme ďalej a k tej výchove je strašne potrebná občianska diskusia. Toto si želám, aby sa to zmenilo, aby sa naplnil program verejnoprávnej televízie, aby verejnoprávna televízia sa zobudila a začala plniť svoju podstatu, ktorou je výchova občanov k demokracii a k demokratickému občianstvu v podstate. Tak, vážení internetoví diváci, máme tu vízie. Ja sa ešte naposledy pripojím, že súhlasím s tým, že médiá sú veľmi významným prostriedkom na udržanie rovnováhy medzi potrebami všeobecného záujmu spoločnosti a ochranou práv jednotlivca. A na budúce si povieme o 2 typoch relácií, ktoré fungujú v Rakúsku, a verejnoprávna televízia ich vysiela v veľmi dobrom čase z priestoru divadla, kde sa stretávajú občania, obrovské množstvo občanov. Druhá relácia je o občianskom advokátovi, ktorý obhajuje porušenie ľudských práv verejne, a si myslím, že to tu treba a to tu chýba. A ja vyzývam týmto všetkých karlovešťanov, že my sme sem prišli, aby sme rozvinuli tu nejakú občiansku diskusiu, a o 2 týždne sa stretneme opäť na tomto istom mieste a ja vás vyzývam, aby ste prišli. Ďakujem pekne a dovidenia.